Pochválený buď Ježiš Kristus. Ahojte, milí chlapci a dievčatá, bratia, sestry, milí rodičia, starí rodičia, vy všetci, ktorí nás sledujete aj tu v Kežmarku, v okolí, alebo aj v iných častiach Slovenska, alebo vo svete. My sme sa za tento čas už naučili, alebo sme si pripomenuli dve modlitby. Prvá modlitba je k anielovi strážcovi. To preto, že na našej ceste adventom nás prevádza aniel Gabriel. A tak sme si pripomenuli, že tak ako aniel Gabriel sprevádzal svetú rodinu, Ježiša, Máriu a Jozefa, nazývame ich svetá rodina, tak každý z nás máme svojho aniela strážcu. A modlievajme sa k nemu radi, ochotne. To je modlitba k anielovi strážcovi. A keď sme boli v Nazarete, tak sme si pripomenuli a naučili sa modlitbu Aniel Pána. Aniel Pána zvestoval Pane Márii. A my sa ju teraz cez advent vždy modlíme na záver svätej omše. Tak keď nás budete aj pozerať svätú omšu, tak na konci po požehnaní s pánom organistom doma si môžeme dokonca túto modlitbu zaspievať. A v tej modlitbe je povedané všetko to, čo sa odohralo v Nazarete, ako náš aniel Gabriel prišiel k Pane Márii a povedal, že bude matkou Božieho syna. A v Nazarete začal jestovať Boží syn pod srdcom Pany Márie. No a dnešný večer chceme začať ďalšou modlitbou, ktorú poznáte všetci a ktorá vlastne je poskladaná zo slov, ktoré povedal aniel Gabriel Pane Márii pri zvestovaní. Takže vlastne tá modlitba je taká anielská tiež. Je to Božia modlitba, pretože ju povedal aniel, ktorého poslal nebeský Otec do Nazareta. Tak touto modlitbou dnes večer začneme naše stretnutie. Zložme si ruky, sústreďme sa, lebo modlitba to je náš rozhovor s nebeským Otcom. To nie je sledovanie televízie, to nie je pokecanie s kamoškou, ale je to rozhovor s nebeským Otcom. A nech to je aj navonok vidieť, že ja sa teraz modlím. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Chlapci, dievčatá, tak tieto slova povedal náš aniel Gabriel, keď prišiel k Pane Márii do Nazareta. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, neboj sa, Mária. A sme si vraveli, že aké je to krásne aj nás, náš aniel Gabriel pozbudzuje, nebojte sa, zvládneme to s Božou pomocou. No a som vám slúbil, že dnes pôjdeme ďalej, tak si ideme zasvietiť, zažať náš kahanček, náš lampášik. Dobre. Zasvietime si ešte takýto maličký lampášik pre istotu. Poďme sa pozrieť, čo tu máme. Len si to pripomenieme, že dúfam, že doma máte adventný veniec. Ešte ak by niekto sa našiel, kto ho nemá, tak ho pozbudzujem rýchlo kúpiť alebo urobiť adventný veniec. My tu máme v kostole krásny adventný veniec, ktorý má byť jednoduchý, taký skromný, lebo advent je ešte len príprava. Aby nám ten advent nezatienil Vianoce. Takže horí prvá adventná svieca, lebo to predstavuje, koľko nediel nás čaká do Vianoc. Už prvú adventnú nedelu máme za sebou. Ešte tri nedele a prídu Vianoce, príde Ježiško. No a my máme tu v bazilike, pre tých, ktorí nás možno sledujú prvýkrát alebo nepoznajú našu baziliku, aj takéto adventné schody. Adventné schody, na ktoré sme na prvý schodík sme položili sošku malého Ježiša,
Lebo prvý schodík to je prvá adventná nedeľa. Druhý je druhá, tretia a štvrtá a budú Vianoce. Lebo chceme aj takýmto viditeľným spôsobom ukázať, že Pán Ježiš sa uponížil. Prečo to urobil? Prečo ten Boh taký nekonečný, večný, nesmrteľný sa stal krehkým dieťaťom? Dokonca potom zomrel na kríži. Prečo to urobil? Z lásky k nám. Kvôli nám. A preto to poníženie si aj takto my pripomíname, že aká láska Pána Boha k nám, aj my odpovedajme na túto lásku. No a dnes sa vypravíme do ďalšieho mesta. Takže, ak si pamätáte, prvé dva dni sme boli v Nazarete. Skúšam, odpovedajte, čo znamená meno Nazaret? Už viete, kežmarské deti sú veľmi šikovné, to sú múdre deti. Meno Nazaret znamená púčik, malý taký zárodok kvietočku. A to preto, že v Nazarete z toho nádherného kvetu, ktorým je Panna Mária, vyrástol život Pán Ježiš. Tam začal existovať. Slovičko Nazaret znamená púčik, kvietok. No a takisto ešte si zopakujme názvy. Čo znamená meno Gabriel? Náš kamarát Gabriel, anjel Gabriel, ktorý sprevádza Pána Ježiša, svätú rodinu, Jozefa, Máriu. Už viete. Gabriel znamená Boh je silný. Boh je sila. No a po včerajšku, ak sa nás sledovali, včerajšiu reláciu, tak máme novú skratku. Včera som sa vás pýtal, či máte doma krížik. Máte doma na stene krížik? Ak nie, povedať rodičom, mamka, ocko, prečo my doma nemáme krížik? Však sme veriaci, sme kresťania. Chceme mať doma krížik. A na krížiku je niekedy značka. Inri. Pozrite, neviem, či to chytí náš pán kameraman. Aj u nás na kríži, tu v bazilike, máme tento nápis. Skúsim. Tuto na kríži Pán Ježiš je ukrižovaný a nad ním je tento nápis. Vidíte? Nad ním je tento nápis. Inri. Čo znamená ten nápis? Pamätáte si ešte? Čo znamená ten nápis? Ježiš Nazarecký, Nazarecký, kráľ, lebo po latinsky sa kráľ povie Rex, kráľ, Judeorum, Židov, židovský. A prečo je to také dôležité? No, lebo sme si rozprávali o Nazarete, že prečo sa Paniš volá Nazarecký, prečo na kríži má skratku Inri, Ježiš Nazarecký, lebo vyrástol v Nazarete. Takže dúfam, že už viete tú skratku a pozrite, či doma nemáte krížik práve s tou skratkou Inri a budete vedieť. No a ešte jedna otázka, a už ideme k dnesnej téme. Tá jedna otázka je, koľko rokov Pán Ježiš žil v Nazarete? Kým potom začal hlásať, kým evanjelium, keď si vybral apoštolov, keď chodil po celej krajine. Koľko rokov žil? 30 rokov. No ale dnes nás čaká ďalšia téma. Dnes sa trošku posunieme. Ak na mapku pozrieme, aj vy máte doma mapky, dúfam, nachystané, tak máme Nazaret a dnes ideme trošku vyššie, trošku 12 kilometrov od Nazaretu, ideme do mestečka, ktoré sa volá Kána Galilejská. Kána Galilejská. Teraz si porozprávame o tom, čo sa v tej Káne Galilejskej stalo. Prečo si o tomto mestečku dnes má asi 20 000 obyvateľov, trošku viac ako Kežmarok, ale nie oveľa. Čo sa také stalo v dobe Pána Ježiša? Vezmeme si sväté písmo. Ja mám takéto
oranžové, čo sa z neho modlím, čítam si ho každý deň, také je aj vreckové. Toto sväté písmo so mnou pochodilo rôzne krajiny, aj svätej zemi už bolo sväté písmo so mnou. Tak vezmeme si to sväté písmo, môžete si to aj vy doma nalistovať, Evanjelium podľa Jána. Evanjelium podľa Jána, 2. kapitola. A tam si prečítame, čo sa to v tej Káne Galilejskej stalo. Takže pripravení? Máte sviečku zapálenú, zažatú, kahanček, aby nám osvetľoval sväté písmo, to je svetlo pre nás. Sväté písmo je pre nás svetlo. Pán s vami i s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Na tretí deň bola v Káne Galilejskej svadba. Bola tam aj Ježišova matka. Na svadbu pozvali aj Ježiša a jeho učeníkov. Keď sa minulo víno, povedala Ježišovi jeho matka. Nemajú víno. Ježiš jej odpovedal, čo mňa a teba do toho, žena, ešte neprišla moja hodina. Jeho matka povedala obsluhujúcim, urobte všetko, čo vám povie. Stálo tam 6 kamenných nádob na vodu, ktoré slúžili na očisťovanie, ako bolo zvykom u Židov, každá na 2 až 3 miery. Ježiš im povedal, naplňte nádoby vodou a naplnili ich až po okraj. Potom im povedal, teraz načrite a zanieste starejšiemu. A oni zaniesli. Keď starejší ochutnal vodu premenenú na víno, on nevedel, skade je, ale obsluhujúci, čo načierali vodu, to vedeli. Zavolal si ženícha a vravel mu, každý človek podáva najprv dobré víno a horšie už potom, keď si hostia upili. Ty si zachoval dobré víno až doteraz. Toto urobil Ježiš v Káne Galilejskej ako prvé zo znamení a zjavil svoju slávu. A jeho učeníci uverili v neho. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Chlapci a dievčatá, takže dnes si rozprávame o Káne Galilejskej a vy už viete, že prečo. Lebo v tomto meste Pán Ježiš urobil svoj prvý zázrak, prvé znamenie, keď premenil vodu na víno. Viete, ako sa mohla cítiť trápne tá rodina? Že oni majú pozvaných hostí a v tej dobe svadba trvala celý týždeň. Nielenže z poobedia do rána alebo do večera v noci, ale celý týždeň. A prišli susedia z jednej dediny, druhej, rodina a tak ďalej. A oni počas svadby zistili, nemajú víno. Veď to bude hanba. Po celej dedine, po celom meste ich ohovoria. Ale je tu niekto, kto má oči pozorné. A to je Panna Mária. Tá čistá, nevinná, s čistým srdcom si všimne. Božia Matka vidí aj nás, vidí, čo potrebujeme a prosí aj v dnešnej dobe u Pána Ježiša za nás, za svoje deti, lebo my sme aj jej deti. Ona je naša nebeská mama. Tak už vtedy to robila v Káne Galilejskej. Že prišla za Ježišom a hovorí, nemajú víno. Ona rovno povedala to, čo bolo treba. Nemajú víno, pozri Ježišu. To si budeme rozprávať aj o modlitbe, že aký je to vzor pre nás. A Pán Ježiš potom premenil vodu na víno. Ale ešte predtým Panna Mária urobila takú zaujímavú vec. Povedala tým sluhom okolo, čo starali sa tým čašníkom, čo dolievali, nosili, obsluhovali, tu je tej obsluhe. Čo im povedala? Urobte všetko, čo vám povie môj syn. Vidíte, aká je Panna Mária skvelá? Ona stále ukazuje na Pána Ježiša. Pán Ježiš je hlavný, on je prvý. A ona si to bola vedomá. Jusi, aniel Gabriel je oznámil, že ju Pán Boh si ju vybral za matku, ale matku Božieho syna. Boží syn je ten hlavný. On kvôli nám prišiel na tento svet. On nás vykúpil. On nám hlása evanjelium. A preto ona povie sluhom,
to, čo hovorí môj syn, to urobte. No a dnes, môžeme ísť ďalej na slajde, na obrázku, dnes na mieste toho prvého zázraku, už budete vedieť, Kána Galilejská, to je prvý Ježišov zázrak. Aký? Premenil vodu na víno. Zachránil svadobčanov. Zachránil dobrú povesť, aby ich neroztrúsil po celom meste, akí sú neschopní. Tak dnes tam stojí kostol. A toto je vnútro kostola. Taký jednoduchý, ale pekný. A vzadu na oltári, môžeme na ďalšom obrázku vidieť, je táto udalosť. Udalosť, ktorá hovorí, ako Pán Ježiš premenil vodu na víno. Preto na tom oltári vidíte aj takéto kamenné nádoby. Bolo tam 6 kamenných nádob na vodu. Tu máme takto, ako vyzerali. 6 kamenných nádob. Do každej nádoby sa zmestilo 120 litrov vody. Viete, aké je to množstvo? Si predstavte, keď máte fľašku minerálky. Tak to je 1,5 litra. Tak teraz si predstavte, že takých 1,5 litrových fľašiek by ste mali možno 70. Poukladaných, to je 120, je približne, litrov vody. To je veľké množstvo. Do jednej nádoby. A keď ich tam bolo 6, tak ako vám píšem, dohromady to je 720 litrov vody. Pán Ježiš premenil na víno. Lebo Pán Ježiš je mocný. Pre Pána Ježiša niet takej sily, ktorá by ho premohla. Nie takej prekážky, ktorú by nezvládol. On je silnejší ako búrka na vode, na mori. On je silnejší ako ľudský hlad, keď rozmnoží chleby a nasýtil 5000. On je silnejší ako smrť, keď skriesil človeka. A prečo také množstvo? Lebo víno je znakom hojnosti, požehnania. Keď sú sviatky, slávnosti, možno aj vy doma, otcinko vytiahne, otvorí a naleje hosťom do pohára víno. Lebo je buď sú Vianoce, alebo narodeniny, nejaká slávnosť v rodine. A takto si uctíme hostí. A nebeský Otec nám chce povedať, ja vás mám rád, ja si vás sem uctiť. A keď Pán Boh dáva požehnanie, tak ho nedáva, že trošku, len tak na spodok pohára. Evanjelium hovorí, až po okraj naplnili vodou. No, taký je Pán Boh. Chlapci a dievčatá, Pán Boh dáva veľa požehnania. On nechce byť trochárom, že len trošku, viacej si nezaslúžiš. Pán Boh nás chce požehnávať celou mierou, plnosťou. A to je vyjadrené v Káne Galilejskej. Ale ešte niekto iný pochádzal z tohto mesta. Čiže budeme vedieť, že v Káne Galilejskej Pán Ježiš urobil prvý zázrak. Premenil vodu na víno. Ale odtiaľto pochádzal jeden z 12 apoštolov, ktorý sa volá Bartolomej. Bartolomej pochádza z tejto dedinky Kána a tu má aj taký postavený kostolík. Dúfajme, že raz, keď chlapci a dievčatá podrastiete, tak už teraz si povedzte, chcem ísť do Svätej zeme, chcem ísť do krajiny, kde chodil Pán Ježiš. A potom si spomeniete na naše stretnutia, keď budete v Nazarete, v Káne a poviete, jasné, to som si kedysi v detstve rozprával, ja to poznám a teraz tu môžem byť na vlastné oči. Tak tu je kostolík z Káne, v Káne, odkiaľ pochádzal jeden z 12 apoštolov. To by mohla byť taká úloha, ale ťažká, že naučiť sa 12 apoštolov na spameť. Peter, Ondrej, Jakub, Ján, Filip, Matúš, Bartolomej, Júda, Šimon, Tomáš, Judáš a ešte jeden Jakub, lebo boli dva Jakubovia. Možno to môžete si dať takú závity prečistiť, že naučiť sa, keď sa dokážete naučiť rôzne básničky na Vianoce, rôzne recitovačky a tak ďalej. Skúste sa naučiť mená 12 apoštolov. A medzi nimi je náš Bartolomej, ktorý pochádza z tohto mesta. A keď poďme ďalej, keď sa pozeráme na Panu Máriu, tak ona nás učí modliť sa.
Povedzme si, pripomente si, ako to prišla k pánu Ježišovi pána Mária. Neprišla, že prepáč, že vyrušujem, pani Ježišu, možno nemáš čas, asi máš niečo dôležitejšie, nerád otravujem, neviem, či sa môžem takto prosiť. Nie, vôbec to tak nerobila. Prišla za pánom Ježišom a rovno mu povedala, čo potrebuje. Pani Ježišu, nemajú víno. Viete, prečo vám to hovorím? Vy, keď sa modlíte, my, keď sa modlíme, pred pánom Ježišom nemusíme hľadať výhovorky. Nemusíme mu hovoriť, pani Ježišu, neviem, či ťa neotravujem, neviem, či nemáš čas, či máš čas. Pán Ježiš má vždy pre nás čas. Nemusíme chodiť dookola. Vy mu príďte a povedzte, pani Ježišu, otcino, mamina sa nerozprávajú, prosím ťa, nech si nájdu k sebe cestu. Rovno to povedzte pánu Ježišovi. Pani Ježišu, moja sestrička je chorá, prosím ťa, pomôž jej. Alebo, pani Ježišu, detko ide na operáciu, prosím ťa, daj mu silu. Pozrite, ako to robila pána Mária. Hneď, rovno, to, čo cítila, povedala pánu Ježišovi. Pán Ježiš chce, aby sme takto boli k nemu, úprimní, aby sme išli za ním, aby sme sa ho nehámbili, nebáli. Veď on je náš priateľ. Učte sa to aj vy, aj možno dneska večer, že v modlitbe poviete, Pane Ježišu, ďakujem ti za dnešný deň. Toto a toto som urobila krásne. Dostala som dobrú známku v triede. Alebo ma pochválili za obrázok. Pomohla som rodičom. Ďakujem ti. Alebo povedz, dneska som nahnevala maminu. Prepáč mi to, nebolo to pekné. Rovno mu povedzte, Pánu Ježišovi. On vás vypočuje. Proste ho, ďakujte, chváľte. Takto nás to učí Pana Mária. A Pana Mária nás učí ešte jednu vec. Pôjdeme na ďalší slajd. Že čo to hovorí tá Božia Matka? Urobte všetko, čo vám hovorí môj syn. A to hovorí aj nám, chlapci a dievčatá. Že čo máme robiť, keď sa pýtame, a ako mám to robiť, čo mám robiť? Rob to, čo hovorí môj syn, aj nám hovorí Božia Matka. Rob to, čo robí Pán Ježiš. Rob to, čo ti hovorí Pán Ježiš. Lebo niekedy počúvame, čo hovorí rádio, čo hovorí televízia, čo hovorí internet, čo hovoria kamaráti, čo hovoria možno kolegovia v práci, keď nás pozeráte dospelí, susedky, čo povedia, čo potrkocú. A my sa pýtame, a čo Pán Ježiš hovorí? Čo ti hovorí Pán Ježiš v tvojom srdci? Čo máš robiť? To nás učí Pana Mária v Káne. Počúvajte môjho syna. Prečo počúvate rádio, televíziu, susedov, kamarátky a nepočúvate môjho syna? Počúvajte, čo hovorí môj syn. To nám hovorí Pán Ježiš. Tak urobme aj my, že vždy sa snažme robiť to, čo hovorí náš syn. Poďme ďalej. A toto je domáca úloha teraz. Chlapci a dievčatá, ak máte okolo seba mamku, ocka, volajte ho ku obrazovke. Teraz hneď. Mamka, ocko, poď tu z kuchyne ku televízoru, ku počítaču. Potrebujem ťa. Teraz ich hneď zavolajte. Ocka, mamku, aspoň jedného z nich. Najlepšie, keď sú obaja doma. Zavolajte ich. Dobre? Už sú tam? To preto, že v Káne Galilejskej, vždy, keď tam prídu manželia, tak si tam obnovia svoj sľub, svoju vernosť, svoju lásku. Pripomenú si ten svoj deň sobáša. Viete, prečo to robia práve v Káne Galilejskej? Prečo to nerobia v Betleheme, alebo v Jeruzaleme, alebo v Nazarete? No kedy urobil Pán Ježiš ten zázrak? Čo tam bolo? Svadba na svadbe. Na svadbe zachránil dobrú povesť manželov. A preto tam manželia, rodičia prichádzajú do Kány Galilejskej a tam vždy obnovia svoj sľub, svoju lásku, svoju vernosť v Káni Galilejskej. To preto hovorím, chlapci a dievčatá, modlite sa za vašich rodičov. Ak zachránil Pán Ježiš manželstvo, tú povesť v Káni Galilejskej, on dokáže aj dnes zachrániť manželstva, rodiny, aby si možno vaši rodičia odpustili, aby sa zmierili, aby sa objali, aby vám ukázali, že sa majú radi. Tak toto nás učí Kána Galilejská. Ja vás dnes večer, možno po skončení svätej omše, prosím, že postavte si na váš stolík krížik, dajte si obrúčky a obnovte si sľub. Pomôžte im, chlapci a dievčatá, že mami, oco, my chceme, aby ste si obnovili dnes večer váš sľub, že sa máte radi, že si dokážete odpustiť. Zavolajte ich.
Dajte si krížik, sviečku, obrúčky a povedzte tieto jednoduché slova, čo tu máme. Že si ich môžu, ocko, maminka, chyťte sa za ruku, objímte sa a povedzte tieto slova. Dnes obnovujeme svoj manželský súhlas a prosíme Pána, aby sme žili v Jeho milosti a láske. Tak nám Pán Boh pomáhaj. Poboskajte sa, objímte sa. Obnovte si tento sľub. Buďme v Káne Galilejskej. Takže chlapci a dievčatá, dnes dávame ďalšiu novú značku na našu mapu. Dobre? Dávam bublinku, ideme ku našej mapke. A budeme vedieť, že dnes sme navštívili Kánu Galilejskú. Dobre? Kána Galilejská. Miesto, kde Pán Ježiš urobil prvý zázrak. Miesto, kde si manželia obnovujú svoje sľuby. Miesto, kde nám Pana Mária ukazuje, ako sa máme modliť. Ako sa máme modliť priamo, bez strachu. Lebo Pán Ježiš rád počúva naše modlitby. Takže dnes sme navštívili Kánu Galilejskú. Už zajtra nás čaká Kafarnaum. Tešíme sa na Kafarnaum, miesto, ktoré Pán Ježiš často tam býval. To, čo vás sem pozbudiť, chlapci a dievčatá, milí rodičia, starí rodičia. Vždy na našej web stránke nájdete aj záznam tejto katechézy, tohto nášho stretnutia. A nájdete tam, ak ešte nemáte, aj mapku, ktorú si vy môžete doma vytlačiť. A zajtra tam dáme aj obrázky, lebo možno ku každému sa nedostanú tie obrázky podľa dátumov, tak my ich dáme na našu web stránku a odtiaľ si ich môžete vytlačiť, vystrihnúť a podľa dátumov na túto mapku pomaličky nalepovať. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste nás aj dnes sledovali. Pozývam vás, o chvíľku začne Svätá omša o 18. hodine, aby ste ju sledovali. A ešte mám jedno prekvapenie pre rodičov, starých rodičov, ale aj pre vás, chlapci a dievčatá. Vďaka Kežmarskej televízii v sobotu ráno o 6:30 bude priamy prenos rorátnej svätej omše ráno ešte za tmy, len pri sviečkach. Ktorí hrdinovia stanete, ráno o 6:30 si zapnite Kežmarskú televíziu a môžete spolu s nami z tohto chrámu v sobotu ráno prežiť rorátnu svätú omšu len pri svetle sviečok. Svätá omša, ktorá je vždy venovaná spomienke Pane Márii a zvlášť v sobotu, prvú sobotu v mesiaci december. Chceme takto tiež sa zapojiť. Pomodlíme sa na záver. Znova tú modlitbu, ktorú anjel predniesol Pane Márii v Nazarete. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Ahojte a vidíme sa zase zajtra.